Môžete mi umyť to auto, pane? Tak nech sa páči. Ukážte detkovi, jak sa umýva. Vodu, tam budete vodu. Pozrite, tuto je voda. Nech sa páči. Tak. Dobre. O, teraz sa otočí. Otočte. Pozor. To nevie detko, ako sa to robí. Teraz ide, pozor, teraz ide cez kefy. Tak, umie. Prosím, poriadne. Umyté, dovidenia. Ďakujem, 5 eur. Nech sa páči, 5 eur.